Dobrý deň, dámy a pánové. Môj otcom dosiahol 19 odberateľov. Dávate mu odbery, fakt, lebo ja chcem, aby môj otco mal YouTube batny, proste, aby ich mal, pretože cennosť od YouTube to je dobrá, mohol by aj dostať peniaze, že tak, no ja musím mu natáčať shorty na YouTube a natáčať aj videá cez normálnu kameru, ako teraz točím, a potom to vydať na YouTube, keď to bude mať viac zhľadnutí a bude to mať veľa odoberateľov, lajkov, tak potom, tak no. A dávate odber na Iveco, Eurocargo, máte tam také auto, také Iveco to nájdete a tam vnútri sú vreca. Proste teraz na to točím a nájdete si shorty, posunte, keď tam uvidíte ruku, zelenú plachtu a oranžový vankúš, tak to je ten kanál. No a chcem, aby aj tu boli nejaké odoberatelia aj na účte, čo má otcom, YouTube účet, tak musíte ho ďalej sledovať, odoberať. Ak bude mať 100 000 alebo 10 000 odberateľov, tak fakt budem šťastný. Bude mať strieborný, zlatý, v logu YouTube strieborný a taký ten čierny v logu YouTube. Takže tak no, odoberajte ho, dávajte mu lajky, komentár píšte hoci aké, môžete napísať aj kľudne, že to je krásne, že sa vám to ľúbi, alebo môžete aj napísať hoci čo, že sa vám to páči, alebo tak, no môžete aj napísať hoci čo, môžete napísať, alebo dať srdiečka, alebo dať srdiečka, tak no. Dobre, nejdem vám zdržovať, tak ahoj, čau.